To najcennejšie, o čo by ste sa mali v živote starať, je prostredie vášho tela. Váš organizmus ovplyvňuje všetko, čo je okolo nás. Životné prostredie je plné nečistôt, ktoré treba z tela odstrániť. Toxické kovy, ortuť, kadmium, arzén, olovo, cézium, stroncium, gadolínium, grafén, PCB, PBD či formaldehydy. Všetky tieto chemické a často nebezpečné látky, ktoré sú všade okolo nás, nám spôsobujú mnoho problémov. Väčšina z nás vynáša odpadky z domu každý deň. To isté musíme spraviť aj vo vlastnom tele. Predstavte si domácnosť, kde nikto dní či dokonca týždne nevynieslo odpadky. Nebude sa tam dať bývať. Zbaviť sa odpadu je naozaj to najdôležitejšie.